Keď už sa pred rokom pustili dizajnéri v Škodovke do prekresľovania prednej časti Fabie, neobyšli ani jej značkového súrodenca Roomster. A ten mohol na ženevskom pódiu stáť rovnako hrdo s opticky širším úsmevom. Redesign obom modelom pomohol, ale aj tak bolo treba po nejakom čase hľadať ďalšie variácie. Tak vznikla myšlienka spraviť model, ktorý síce nie je určený do terénu, ale bude sa tak tváriť. Roomster Scout. Na karosérii pribudli plasty, ale v tomto prípade ide len o vydarený dekoračný prvok. Lebo Roomsteru zostal výlučne pohon predných kolies a ani svetlá výška nie je zmenená. Zabudnite na divokú jazdu prírodou, tento model sa lepšie cíti v asfaltovej džungli. Ale praktické strešné lyžiny naznačujú, že službe vo voľnom čase sa Roomster nevyhýba. Už sme spomínali dizajnovo upravený predný úsmev malého škodováckého MPVčka, tak si pripomeňme jeho zadné partie. Tie sa nemenili, zostali prakticky rovnaké. Batožinový priestor a jeho variabilita, to je už tradičný silný trom v tejto značky. V základe 480 litrov, ale po ľahkej manipulácii sa dokážete prepracovať až k veľmi zaujímavým 1810 litrom. Pravda, na to treba zadné sedadlá nielen sklopiť, ale vybrať. A lifestyleový skautík sa zmení na sťahovacieho pracanta. Aj interiér faceliftovaného Roomstera dostal nové prvky, predovšetkým kvalitnejšie materiály. Trochu sú zmenené niektoré ovládače, v zornom poli vodiča registrujeme viac informácií, ktoré mu dodáva palubný počítač. Audiotechnika zo sériovej montáže sa tiež hlási k novšej generácii, lepšie sa ovláda klimatizácia. Veľké strešné okno je za príplatok. Pohľad, ktorý ponúka, si za jazdy vychutnajú všetci, okrem vodiča. Ešte si dnes s Roomsterom Scout zajazdíme, ale to bude až o chvíľu, takže sa venujme iným témam.